Skillabe. Dneska sa naučíš techniku King Kong. King Kong je veľmi jednoduchý akrobatický prvok a môže sa ho naučiť buď odrazom jednej z nohy alebo z dvoch nôh. A my ti ukážeme teraz kroky, aké musíš urobiť, aby si položil správne paže a tak ďalej a neurobil veľa chýb. Pokračujeme ďalej. Aby si spravil perfektný King Kong, musíš si nájsť správne miesto odrazu. Dobre sa pozeraj. Teraz pozri na mňa naspäť. Dávid sa odrazu zúbať z tohto miesta a chybu, ktorú by si mohol urobiť, je, že budeš sa odrážať do King Kongu veľmi zblízka. To znamená, že keď dúpneš, nemáš veľmi kam dávať nohy a tým pádom nemôžeš letieť ani do diaľky, ale núti to ísť viac do výšky a veľká pravdepodobnosť, že sa kopneš tu alebo treba na opačnej strane. Čiže King Kong musíš robiť relatívne veľké vzdialenosti a môžeš sa odrážať z jednej nohy alebo aj z dvoch. A to ostatné už potom myslím, že zvládneš. Pozri sa na Davida. Vítaj v Skillabe. Dneska sa naučíš palm spin. Vítaj v Skillabe. Dneska sa naučíš dash.